Existuje rozdiel medzi prirodzeným a vaginálnym pôrodom. Aký je to rozdiel, to ja vám teraz v ľahkosti vysvetlím. Vaginálny pôrod je pôrod, ktorý sa najčastejšie deje za asistencií personálu. Žena si počas neho nemôže voliť pôrodnú polohu, ale rodí v klasickej pôrodnej polohe na pôrodnom kresle. Bábätko neprerazí cestu na tento svet úplne samo, ale je mu pomožené aj v poslednej rotácii, ktorú bábätko v prirodzenom pôrode vykonáva úplne samo. A telo rodiacej ženy vlastne je navigované, ako má tlačiť. To znamená, hovoríme o riadenom tlačení. Pri prirodzenom pôrode sa nič z tohto nedeje. Ja vám to v ľahkosti vysvetlím, mám tu také jednoduché pomôcky. Prvá z nich dokumentuje vzťah svalov hlbokého stabilizačného systému, ktoré sa všetky na pôrode zúčastňujú. A to sú len svaly, ešte sa v pôrodu zúčastňuje mnoho iných štruktúr. Ale aby sme si to vedeli predstaviť. Takže máme panvové dno, bránicu, brúšne svaly a multifídy. To sú vlastne krátke svaly vzpriamovače chrbta, ktoré idú iba medzi stavcami. A vyzerá to asi takto. Toto je bránica a toto je panvové dno. Naše telo vlastne činnosť týchto štruktúr je naviazaná na dýchový cyklus. Je to veľmi dôležitá súčasť toho prirodzeného pôrodu. Mechanicky toto je nádych, bránica aj panvové dno klesajú dole. Panvové dno si môžete predstaviť ako takú elastickú tašku a keď je dole, tak je vlastne napnutá na svoje maximum. A toto je výdych. Nádych napína panvové dno, výdych uvoľňuje panvové dno. Cez panvové dno môže niečo prejsť iba v prípade, že je uvoľnené. Riadené tlačenie naviguje ženu. Nadýchni, zadrž dých, zatlač bradu na hrudník a zatlač, ako keď ideš na veľkú potrebu. To znamená, že panvové dno napnuté na svoje maximum ešte dostáva ďalší tlak. Predstavte si pružinu, ktorá má nosnosť asi tak 15 kg a zavesíte na ňu 150. Dá sa teda predpokladať, že medzi riadeným tlačením a dysfunkciou panvového dna po pôrode existuje priama súvislosť. Existuje štatistika, ktorá hovorí, že až polovica žien po pôrode má nejakú dysfunkciu panvového dna. Druhou časťou, ktoré sa zúčastňujú pôrodu, sú kosti. A toto je model ženskej panvy v životnej veľkosti. A mechanicky je to tak, že panva sú dva na seba kolmé ovály. Toto je panvový vchod a toto je panvový východ. Takto sa vyklopí kostrč krásne, čiže už zasa vidíme, že nemôžeme ležať pri pôrode. Toto je panvový východ. Ľudské telo sú tiež dva na seba kolmé ovály, a to hlava a ramená. Bábätko preto v pôrodných cestách musí rotovať. Do panvového vchodu zapadne, potom sa musí otočiť a hlava prejde cez panvový východ. Znova sa musí otočiť, aby prešli ramienka. Dôležitou súčasťou pôrodu je aj gravitácia. Pôrodný kanál má totižto tvar rúry, ktorá je zahnutá asi v úhle 45 stupňov. Poďme si to skúsiť do tej panvy. Máme tu aspoň kosti a akúsi neelastickú rúru. Toto sú ale všetko veľmi elastické štruktúry. A teraz, keď v klasickej polohe žena leží, nemôže sa vystúpiť kostrč, čiže tu je oveľa menší priestor, kde prechádza hlavička. A keď do toho vložím takto loptičku, tak ona nevypadne. Riadené tlačenie navyše skracuje brušné svaly a ešte viac tú panvu dvíha smerom hore. Čiže tá žena reálne pri riadenom tlačení tlačí do kopca. Väčšina žien, keď nie sú navigované pri pôrode, zaujíma prirodzenie polohy, v ktorých gravitácia môže pôsobiť. A to je poloha na štyroch, to je zároveň voľná kostrč, aj krížová kosť, to je veľmi dôležité.
Poloha na štyroch, alebo v stoji, alebo v hlbokom drepe. A to sú len kosti a 4 veľké svalové skupiny, ktoré sa pôrodu zúčastňujú. Ešte okrem toho máme dých a jeho úlohu počas pôrodu. Pričom platí, že reflex vypudenia plodu je rovnaký reflex ako napríklad reflex vyprázdnenia hrubého čreva. Panvové dno je vlastne veľmi inteligentná štruktúra, ktorá má byť pružná a ona uvoľňuje v pravý čas. Upustí močový mechúr, uvoľní hrubé črevo v inom časovom horizonte, maternicu počas menštruácie v inom časovom horizonte a pôrod to je úplne samostatná kapitola. Pritom je veľmi dôležité ten výdych, ktorý aktivuje parasympatický nervový systém. Pretože všetky tieto reflexy sú spojené s uvoľnením. Vlastne sa jedná o jeden reflex a 3 rôzne miesta, kadiaľ sa realizuje. A všetky sú spojené s uvoľnením, s aktivizáciou parasympatického nervstva a teda s výdychom. Výdych navyše uvoľňuje panvové dno, takže panvové dno má priestor, aby mohlo cez niečo prejsť. Takisto zapája, aktivuje brušné svaly. Hlboký brušný sval je aktívny s výdychom, je to výdychový sval. Čiže my s výdychom aktivujeme brušné svaly, ktoré posilňujú tlak maternice. Kontrakcie sú ale samostatná kapitola, ktorá nesúvisí priamo s dýchom. To je iný mechanizmus. Zároveň máme rezervu v panvovom dne, aby mohlo prepustiť to, čo drží. V prípade pôrodu je to dieťa. A navyše naše telo automaticky a samo zatlačí, ale na konci výdychu. Kráľovnou pôrodu a kosťou, ktorá vytvára najviac priestoru a najviac spolupráce s pôrodom, je krížová kosť. Krížová kosť, to je táto kosť tu, tak to vám ju ukážem, tuto. Zozadu vyzerá takto. Tak. A ona vlastne funguje ako také vyklapacie vrátka. Ona sa vyklapa vo všetkých smeroch. Predo, zadne, pravo, ľavo, ale aj vo všetkých krížových smeroch. A ona pomáha dieťatku prejsť. Ona je ako také vyklapacie dvierko. Na hlavičku naberie a potom ju vypustí. Ale na to, aby to dokázala, ona je vlastne spojená s obrovským množstvom svalov. Teda príprava na pôrod nie je o tom, že absolvujem predpôrodnú prípravu, kde zamestnám mozog. Príprava na pôrod je o tom, že rozcvičím to telo v tých partiách, ktoré sa pôrodu priamo zúčastňujú, ale to nie je len panvové dno, bránica a brušné svaly. To je veľké množstvo svalov, v podstate všetky dlhé svaly zadnej strany tela, vnútornej strany stehien, rotátory bedier. Na tomto všetkom potrebujeme v tehotenstve zapracovať, pretože my v našom civilizovanom spôsobe života nevyužívame naše telo vo svojich plných rozsahoch a plných kapacitách. A preto ja vás pozývam na tehu jogu, pretože tehu joga nie je gravid yoga, nie je to yoga prispôsobená pre tehotné ženy. Tehu joga je systém vytvorený pre tehotné ženy tak, aby rodili hladko, aby ich telo bolo elastické a v čase, keď rodia, sa dokázali oprieť o svoje telo a o svoj dých a skutočne dokázali odovzdať kontrolu a oddať sa pôrodnému procesu.